Už tam je nejaký strom. To mi povedala mne moja sestra, keď ma spadala. Ty si čistý strom. Ahoj. Už si tam. Videla Černobyl? Bavilo ťa to? Tak si pozri teraz na Netflixe Olovené deti. Olovené? Medzi desinou najlepšie je to teraz. A to je seriál? Má to asi 5 častí. Ale je to akože brutálne. Je to ale na ten istý štýl, ako je Černobyl robené, lebo to je zase akože z Poľska, kde takto umierali deti na to, že tam bola nejaká fabrika, kde sa vyrábalo toto a boli otravené olovom. Brutálne to je. Pozriem si to. No to si pozri, lebo keď ťa bavil Černobyl, tak aj toto ťa baví určite. Niekaj ten by som si kúkla zas. A videla som už asi tak 15 krát. Bude sa to páčiť. Už mi odpadajú.